Písmo sväté nám v liste Efeským hovorí o mnohej výzbroji duchovnej, ktorú máme, a používa však obrazy z vojenského života. Potom, ako sú narátané všetky výzbroje, všetká tá výbava, ktorá nás ochraňuje, prechádzame do útoku. A Písmo sväté hovorí o Božom slove, o Biblii ako o meči ducha. Na mnohých miestach takto sa spomína. A skutočne, keď chceme útočiť, keď chceme bojovať dobrý boj, keď chceme bojovať pre seba, keď chceme zachraňovať iných ľudí, prinášať evanjelium do tohto sveta, musíme mať v prvom rade Božie slovo, tento meč ducha. Lebo ako sa nám hovorí v liste Židom, lebo slovo Božie je živé a mocné a je ostrejšie než ktorýkoľvek dvojsečný meč a preniká až do rozdelenia duše a ducha, kĺbov a špikov a je schopné posudzovať hnutie a zmýšľanie srdca. Slovo Božie je najlepšia zbraň, ktorú máme, aby sme bojovali pre kráľovstvo nebeské.